Vo štvrtom kole druhej hokejovej ligy privítali v sobotu 28. októbra hráči Dukly Senica na domácom ľade súperov z Hamuliakova. Zápasu predchádzal minulotýždňový súboj na ľade Martina. Tak hrali sme vonku a Martin dal 2 góly, my len jeden, tak asi zaslúžene vyhrali, dali viac gólov, jak my. Bol to veľmi bojovný zápas, myslím si, že vyrovnaný do poslednej sekundy. Bohužiaľ nám tam neuznali jeden gól, myslím si, že úplne je regulérny. A myslím si, že nemali o nič viac ako my, ale bohužiaľ aj takéto zápasy sú a v Martine sa určite hrá ťažko pre takýmto publikom a každý zápas je dôležitý, ale po prehratom zápase je veľmi dôležité sa naspäť nakopnúť na víťaznú vlnu a pokračovať na nej. Proti Hamuliakovu nastúpili Seničania vo výbornej forme, keď zvíťazili vo všetkých troch tretinách. V 9. minúte vyrovnával na 1-1 Horvát, na 2-1 zvyšoval v 11. minúte Daniel, tretí gól Senice v prvej tretine strelil v 12. minúte Litavec. V druhej tretine padol iba jeden gól, o ktorý sa pričinil v 27. minúte Vaškovič. V tretej tretine sa opäť presadil Litavec a o 2 víťazné góly, ktoré uzavreli skóre zápasu na 7-4, sa postaral v 46. a 56. minúte Jarolín. Každý zápas je pre nás dôležitý, hlavne pre našich divákov a my sme rádi, že sme to všetko zvládli. Ja som rád, že sa tu vyhráva, že je tu partia nejaká a my potrebujeme víťazstvo a to je jedno, kto dá gól, nech dá gól aj bránka, mi to je jedno. Som rád, že tie góly padajú, ale ja som rád fakt za to, že sme vyhrali a potvrdili sme 3 body do tabulky. Pre mňa nejako osobné štatistiky sú na druhom mieste. Dôležité je, že sme vyhrali, že sme to dotiahli do víťazného konca, keďže ani ten priebeh nebol nejako ružový. Vôbec nám to Hamuliakovo nezľahčilo, ale vážim si tie 3 body a obzvlášť tie moje 2 góly. V 5. kole sa predstavia Seničania na ľade Levíc netradične v stredu 1. novembra.